ideme hľadať čudné veci, tak na to pôjdeme. Čo je toto? Táto hojdačka. Nemyslel som, že by som musel tu zahrať na puzzle. Tak sa pozrite sem. Čo je toto? Toto korenie je až tu. Akého je to stroma korenie? Čo je to? To je tiež korenie. A keď chcete pokračovanie, tak dajte odber a like.